chodili na Slovensko rôzne iné štáty, učiť sa, ako sa riadia verejné financie a pozerať sa, inšpirovať sa aj našim systémom. Sa pamätám, keď sme prišli na ministerstvo a zisťovali sme, ako vlastne zostavuje rozpočet, tak nás zaviezli do nejakej veľkej miestnosti, kde pospájali asi 10 stolov, dali tam veľké valiace papiere, chodili po tých stoloch, kreslili tam číslo, čiže vyslovene to robili tužka papier. Veľmi zaujímavé vlastne bolo obdobie, kedy sa zavádzalo euro na Slovensku a systém RIS bol jedným z prvých, ak nie prvým systémom, ktorý musel vyriešiť celú tú tému zobrazovania finančných údajov vlastne v dvoch menách. To, že má ten systém 30 rokov, neznamená, že pracuje na 30-ročnom technologickom prostredí. Každý rok robíme upgrady, to znamená, že programátori, ktorí k nám prídu, testeri, analytici, pracujú s tými najmodernejšími nástrojmi. Ani si nemôžeme dovoliť nechať to na starých technológiách. Na to, aby vlastne vznikol užitočný produkt, tak je vždy kľúčové vlastne porozumieť tým vnútorným procesom na strane zákazníka. To, čo máme navyše, sú vlastne tie dlhodobé skúsenosti a znalosti, ktoré sme vlastne za tých 20 rokov získali. Máme tam veľa modulov, ktorí sú napríklad kontrola a audit. Máme tam riadenie rizík modul, riadenie korupčných rizík. Čiže je tam široké spektrum, že keď niekomu nechutia veľmi tie čísla a vyslovene rozpočtové témy, tak dá sa tam nájsť aj úplne iné spektrum. Do našich tímov potrebujeme samozrejme analytikov alebo konzultantov, ľudí, ktorí sa vedia rozprávať so zákazníkov, ktorí od nich vedia zobrať tie požiadavky, rozumejú zákazníkovi. Ja považujem prácu analytika za mimoriadne zaujímavú. Pre mňa osobne je to príležitosť ovplyvniť budúcu podobu informačného systému v rozhodujúcej miere. Z jednej strany vlastne je dôležitá komunikácia smerom na non-IT ľudí na strane zákazníka, a na druhú stranu je to potom vlastne zase komunikácia smerom dovnútra do firmy, smerom na ľudí, ktorí už programujú, ktorí vlastne ako architekti navrhujú ten informačný systém. To je najzaujímavejšie, tak je zbierať tie požiadavky od používateľa. Ideme za zákazníkom a spolu so zákazníkom my kreujeme vlastne to riešenie.